Máme tému slanina s pánom doktorom Bukovským. A taká tá prvá otázka, taký jeho pohľad, že čo si on myslí, že aký význam zohráva slanina v jedálnom disku Slovákov? Ja sa veľmi často stretávam s takýmito názormi a s nejakým spomienkovým optimizmom alebo mýtami o tom, ako môj starý otec žil na slanine. Môj starý otec fajčil a žil na slanine a dožil sa 100 rokov. A ja som sa rozprával s mojimi starými rodičmi o tom, ako sa žilo, ako sa jedlo, a moji starí rodičia neboli veľmi chudobní ľudia, starý otec bol richtár, ale mäso mali raz za týždeň v nedeľu, keď ostalo, tak sa dojedalo na pondelok, a slanina to bola buď len pochutina, čiže aj keď sa išlo rúbať, kosiť, kopať, tak si zobrali veľký peceň chleba, zvyčajne ešte, keď oni boli mladí, tak ešte bol celozrný. Zobrali si k tomu 2 cibule pre jedného človeka, ktorú jedli ako jablko, a zobrali si k tomu trochu slaniny, ktorá to celé ochutila. Alebo trochu tlačenky. Čiže rozhodne to nebolo tak, že zjedli funt slaniny a k tomu kúsok chleba. Vždy to bolo naopak. A to boli ešte ľudia, ktorí mali veľký energetický výdaj. A to chcem povedať. A oni kopali, rúbali, kosili celý deň. A to tá slanina bola ešte iná. Oni ešte žili v úplne iných podmienkach aj z hľadiska životného prostredia, aj stresového. Čiže tvrdiť, že naši predkovia žili na slanine a prežili dve svetové vojny na slanine, je podľa môjho názoru neznalosťou historických faktov. Lebo faktom je, že na Slovensku ľudia prežili 2 svetové vojny na zemiakoch, na fazuli, šošovici, hrachu, ciceri, kapuste, mrkve, kalerábe a jablkách, hruškách, slivkách. Toto bola strava, a orechoch. Už podľa nejakých zase tých zemepisných výšok, šírok a teplot. Ale toto je realita. Tá slanina tu bola vždy, ale bola ako pochutina, bola ako nejaká kalorická zložka v tej strave, ale rozhodne to nebola základná potravina, ktorá by tvorila veľký kalorický podiel v každodennej strave. A viete si predstaviť, že by moderný Slovák mal v jedálnom disku každý deň slaninu? Ja nepochybujem o tom, že sú ľudia, ktorí to robia, ktorí to chcú, a zdá sa, že existujú ľudia, ktorí to iným odporúčajú. Aké majú k tomu oni pohnutky, ja neviem. Naozaj si neviem predstaviť, ako vo svetle dnešných poznatkov o tom, čo predstavuje slanina z hľadiska ľudského zdravia, ako niekto dnes berie odvahu na to, aby odporúčal iným ľuďom jesť slaninu. Začnime prostým faktom, prosím, že Svetová zdravotnícka organizácia v októbri 2015 zaradila údeniny na zoznam tak významne potvrdených karcinogénov, ako je azbest, tabak a alkohol. To znamená, diskusia o tom, či sú údeniny karcinogéne alebo nie, je skončená, pretože Svetová zdravotnícka organizácia zhodnotila všetky dostupné údaje a konštatujú, že závažnosť týchto faktov, vierohodnosť týchto faktov, že údeniny sú karcinogénne, je taká istá silná ako pre azbest, tabak a alkohol. Neznamená to, že údeniny sú rovnako karcinogénne, ale tie fakty o karcinogenite údenín sú také isté presvedčivé ako v prípade tých iných karcinogénov, o ktorých už nikto vôbec nepochybuje a nediskutuje. Čiže začnime týmto, prosím. Ak len toto zoberieme do úvahy, tak potom každý človek, ktorý odporúča iným ľuďom jesť údeniny, vrátane sladiny, tak ich navádza k poškodzovaniu si zdravia. Dobre, takže bez ohľadu na to, aký podiel tej slaniny v tej strave budete odporúčať, akýkoľvek podiel tam tá slanina bude predstavovať. Jednoducho v stravovaní vždy platí nielen to, čo jem, ale aj to, čo nejem. Čiže ak budem do svojej stravy dávať slaninu, tak tam niečo iné nebudem dávať. Ak tam budem dávať niečo, o čom Svetová zdravotnícka organizácia hovorí, že je to presvedčivo potvrdený karcinogén, tak už si neviem predstaviť, čo iné horšie by som v tej strave mohol mať, ak by toto malo byť lepšie riešenie. Viete, čo chcem povedať? Ak si zo svojej stravy zoberiem olivový olej a dám si tam slaninu, tak som urobil veľmi zlé. Ak si dám zo svojej stravy pre slaninu a dám si tam olivový olej, urobil som veľmi dobre.
Čiže tá slanina v strave zabera miesto niečomu, čo by mohlo byť oveľa lepšie pre naše zdravie, pretože je ťažké si predstaviť ešte niečo horšie pre naše zdravie, než sú uvedeniny. Takže toto je prvý môj fakt, alebo prvý môj point, prvý môj argument. Takže zvýšené riziko rakoviny na iné zdravotné aspekty? O tomto sa naozaj už nediskutuje, lebo keď najvyššia autorita v oblasti zdravia považuje dostupné informácie za natoľko presvedčivé, tak podľa mňa diskusia na úrovni internetu a blogerov je proste zo krčmavé reči. Keď sa pozrieme na lipidový profil mastných kyselín, slaniny, tak opäť lapám po dychu, kde berú proponenti slaniny akýkoľvek argument tvrdiť, že tuky v slanine, že sú nášmu zdraviu prospešné, alebo že nejakým spôsobom môžu byť lepšou alternatívou. A lepšou alternatívou ako čo? Ako olivový olej? V žiadnom prípade. Lepšou alternatívou ako maslo? Možno. Ale treba si uvedomiť niekoľko teda tých detailov. Mastné kyseliny typu kaprónová a kaprilová, o ktorých vieme, alebo o ktorých sa tvrdí, že zvyšujú oxidáciu mastných kyselín, že podporujú odburávanie viscerálneho tuku, že keď sa nahradí olivový olej týmito krátkoreťazcovými, bavíme sa o 8 a 10 uhlikatých mastných kyselinách, tak keď tieto nahradia olivový olej, takže to zlepšuje oxidáciu tukov a zlepšuje to metabolizmus. Týchto mastných kyselín je na 100 gramov slaniny 10 mg. To je 0,001 gramu asi. A to je úplne bezvýznamné stopové množstvo, ktoré s tým metabolizmu nemôže urobiť. To nemôže urobiť absolútne nič toto. Bavíme na úrovni stopového množstva. Navyše, keď sa pozrieme na podiel tých mastných kyselín, ako je stearová a laurová, tak tie, ktoré zvyšujú LDL cholesterol, tak tie majú naopak vysoký obsah. Čiže tu máme 10 mg mastnej kyseliny, ktorá zlepšuje metabolizmus, ale máme 9600 mg mastnej kyseliny, ktorá zvyšuje LDL. Skúsme nejaký protipol, nejakú alternatívu, že aký by bol lepší zdroj, ktorý by to mal opačné? Ten olivový olej, avokádo, arašidový olej, tekvicový olej, akýkoľvek repkový olej, v podstate akýkoľvek rastlinný olej, ktorý zoberieme do úvahy, tak má neporovnateľne lepšie zloženie a neporovnateľne lepší profil mastných kyselín než slanina. Relatívne veľa slanina má relatívne veľa kyseliny olejovej, ktorá je hlavnou mastnou kyselinou v olivovom oleji, tá 18,1, mononenasytená mastná kyselina. Na 100 gramov slaniny tu nachádzame asi 18 gramov tejto mastnej kyseliny, čo sa zdá opticky veľa, no ale keď si povieme, že olivový olej má asi 70, tak už sme zase niekde. Slanina sa už zase prepadla hlboko oproti olivovému oleju. To, čo sa často vyčíta rastlinným olejom, je, že majú vyšší podiel omega-6 mastných kyselín. Súčasné poznatky hovoria, že toto nie je problém a že to nemá taký nepriaznivý vplyv, alebo že by to tak podporovalo chronický zápal, ako sme si mysleli kedysi. Ale prosím, aj keby sme uznali tento argument, tak slanina má veľmi nepriaznivý pomer medzi omega-3 a omega-6 mastnými kyselinami. Čiže aj z tohto pohľadu je to silne prozápalová potravina. Nevidím v tom lipidovom spektre nič, čo by sme mohli považovať za výhodu oproti iným zdrojom tuku. Nevidím v lipidovom profile slaniny absolútne nič, na základe čoho by sme mohli povedať, že sú to lepšie tuky než olivový olej, než tekvicový olej, než repkový olej, alebo iné avokádo, alebo iné zdroje dobrých rastlinných tukov. A naopak ešte treba povedať, že aj keď tam je 18 gramov kyseliny olejovej na 100 gramov slaniny, tak tam nie sú žiadne fytochemikálie. Jednoducho, keď budete jesť olivový olej, tak tie polyfenoly a tie fytochemikálie, ktoré v olivovom oleji sú merateľné, preukázateľné na takej vysokej úrovni, že epidemiologické štúdie z Grécka ukazujú, že grécke ženy, hoci majú väčší výskyt obezity ako slovenské a české ženy, majú oveľa nižší výskyt rakoviny prsníka,
aj z dôvodu svojej stravy, aj z dôvodu olivového oleja. A merateľne už 2 polievkové lyžice olivového oleja potláčajú zápal a majú merateľné protirakovinové účinky. Už 2 polievkové lyžice. V tej slanine nenachádzame žiadne fytochemikálie, žiadne protirakovinové látky. Je to predsa potravina, ktorá patrí ku karcinogénom. Čiže je tam 18 gramov na 100 gramov slaniny olejovej kyseliny. V olivovom oleji je asi 70 gramov, ale k tomu je to nabalané obrovským množstvom veľmi prospešných látok typu fytochemikálie s antioxidačným, protirakovinovým, protizápalovým účinkom. To je jedna vec. A druhá vec ešte je veľmi zaujímavá, že slanina v tomto zložení patrí k tukom, ktoré podporujú zápal, chronický zápal, nie len taký ten systémový, ale v podstate po každom jedle. Náš tráviaci trakt reaguje na každú prijatú potravu zápalom. A ten zápal môže byť silnejší podľa toho, čo sme zjedli, alebo menší. Nasytené mastné kyseliny a potraviny ako slanina s veľkým množstvom karcinogénov, nehovoriac o tých nitrozáminoch a aromatických uhlovodíkov a takých tých veciach karcinogénnych, tak má také zloženie tých lipidov, ktoré podporujú ten zápal v sliznici žalúdka a čreva viac. A naopak existujú štúdie, ktoré ukázali, že keď sa k strave pridáva olivový olej, tak zápal tiež nastáva, ale je miernejší, je tlmený. Olivový olej v strave tlmí tú zápalovú reakciu v sliznici tráviaceho traktu po prijatej strave. To je tiež veľmi zaujímavý fakt v súvislosti s narastajúcim výskytom rôznych tráviacich ťažkostí a problémov. Môj tretí point pri hodnotení slaniny je, že keď sa pozrieme na obsah nejakých vitamínov, minerálov, stopových prvkov, tak tam nenachádzam zase absolútne žiadny dôvod, aby sme povedali, že slanina je niečo, čo potrebujeme v strave, alebo že slanina je výborný zdroj niečoho. To, čo som našiel v slanine na 100 gramov najviac v percentuálnom vyjadrení oproti odporúčanej dávke je selen, ktorý pri dávke 100 gramov slaniny predstavuje 30% dennej dávky selénu, čo je veľmi málo, zvlášť keď si predstavíte, že stačí vám zjesť 3 až 5 kusov brazilských orechov a máte 100% dennej dávky selénu. Takže aj to najlepšie, čo v tej slanine je, povedzme s najväčším zastúpením ako selén, je oproti inému zdroju selénu zase robí zo slaniny obyvateľa suterénu. Slanina je karcinogén potvrdený, slanina nemá dobrý lipidový profil, slanina nie je žiadnym výdatným zdrojom zdraviu prospešných látok. Slanina naopak je živočíšny tuk, ktorý veľmi pravdepodobne kumuluje veľké množstvo reziduálnych látok, ktoré kolujú v potravinovom reťazci. Rezidua antibiotík, rezidua hormónov, rezidua všetko. Má zdravšiu slaninu ako to staršie? Určite má. Určite mangalica, ktorá behá niekde po vonku, má v tomto zmysle čistejšiu slaninu. Určite áno. Takže tam menej toxinov a menej ťažkých kovov? Áno, a menej reziduje antibiotík, hormónov a podobne. Myslím si, že áno. Ale to je zase... To je zase argument, že budem jesť radšej trošku čistejšiu slaninu, ako budem jesť olivový olej, ktorý je proste bez pochyby zdravší než najzdravšia a najčistejšia slanina. Zdá sa mi to ako nie veľmi rozumné. Čiže je to karcinogén, nemá to dobrý lipidový profil, nemá to nie je to vydatný zdroj žiadnej podstatnej látky pre naše zdravie. Je to rizikovo významný koncentrát rôznych reziduí, ktoré naopak poškodzujú naše zdravie z kategórií xenobiotik. Jediné, čo by sa dalo pozitívne o slanine povedať, a to možno mnohých prekvapí, je, že obsahuje až 40% vody. Takže jediná prospešná vec na 100 gramov slaniny je asi 40 gramov vody, ale nezabudnite, že keď to začnete pražiť, tak tá voda sa odparí a prišli ste o to najlepšie z tej slaniny.